Strava musí byť pestrá a musí obsahovať všetko a v správnych dávkach, čo náš organizmus potrebuje na jeho správne fungovanie. Pretože je to dôležité. V predchádzajúcom videu som sa venoval trošku mamičkám a ich deťom a vlastne problémom s ich zdravotným stavom a komplikáciách, ktoré sa prejavujú už veľmi v rannom veku, prípadne sa už deti rodia s určitým handicapom. A tam som spomenul čiastočne aj kvalitu výrobkov, respektíve, že jedni to naše funguje a ostatné nemusia až tak fungovať, tak si to skúsme rozobrať a povedzme to takto. Často sa stretávam aj s tým, že musím ľuďom vysvetľovať, že to naše riešenie je o mnoho lacnejšie, ale hlavne účinnejšie ako to, čo si vedia nájsť buď sami na internete, alebo v lekárni. Dneska máme globalizovaný trh, môžete sa poštudovať, popozerať kdekoľvek, čokoľvek. Jedna britská štúdia však preukázala, že výrobky omega-3 bežne predávané v lekárniach majú účinnosť od 5 do 10%. Je to neprirodzenou stabilizáciou omega-3 mastných kyselín proti oxidácii. Takže ak by sme chceli doplniť potrebnú hladinu omega-3 indexu, ktorá má byť aj podľa Českého štátneho zdravotného ústavu vyššia ako 8%, potrebovali by sme konzumovať 10 až 15 násobné dávky týchto produktov z lekární. Takže ak sa pozrieme na ceny, a ja som si urobil taký malý prieskum v niekoľkých lekárniach, dokonca dve boli známe siete lekární, a našiel som tam produkty omega-3, ktoré mali cenu pri odporúčanom dávkovaní a vystačilo to balenie na jeden mesiac. V najlacnejšom variante 8,65 eur. Tie drahšie stáli v rozpätí 11 až 15 eur, dokonca som našiel aj také za 20, ale to už nechodíme do extrému. Takže ak zoberiem tú najlacnejšiu verziu, teda tých 8,65, a dám to len to spodnou hranicou, teda len 10 krát, hej, teda ten spodný násobok účinnosti, tak sme na cene 86,50 € za mesiac. Takže ak beriem našu prémiovú cenu za fľaštičku, ktorá tiež vydrží na mesiac, tak sme skoro na tretine ceny najlacnejšieho výrobku z lekárne. V tomto si spomínam na jednu reklamu, bežala kedysi dávno ešte za socializmu, nespomeniem si už na čo to bolo, ale ten slogan mi ostal v pamäti, že nie sme takí bohatí, aby sme kupovali lacné veci. Mne sa to celkom pekne hodí. Ešte jeden príklad. Lebo niekto si možno povie, že nebude kupovať doplnky stravy, keď si môže kúpiť priamo rybu a tu si jednoducho pripraví. Takže poďme na to. V prvom rade, to musia byť ryby priamo z oceána, a najmä toho chladnejšieho, teda lovené, aby sa živili menšími rybkami, ktoré konzumujú len fitoplankton, teda mikroriasy. Pretože tie mikroriasy sú pôvodcom omega-3 mastných kyselín. Ani ryba si ich nevie vyrobiť sama. Teda nemôžu to byť ryby chované na farmách, nakoľko sú prikrmované všelijakými kukuričnými zmeskami, aby lepšie a rýchlejšie priberali na váhe, ale tým budú mať veľmi nízku úroveň omega-3 mastných kyselín. V bežných reťazcoch také ryby ani nenájdete, teda tie lovené v oceánoch, v špecializovaných obchodoch, ale tam zistíte, že cena sa pohybuje v rozpätí od 20 do 40 eur za kilogram. Ak by sme chceli dosiahnuť potrebnú hladinu omega-3, tak by sme mali vlastne skonzumovať za jeden mesiac asi 10 kg takýchto rýb. Opäť zoberme tú spodnú hranicu, teda zoberiem to lacnejšie, makrela stojí tých 20 eur, viem, že 32 eur v akcii stá losos v metre, takže zoberme tú spodnú hranicu, teda 20 eur, dajme si to krát 10 kg za mesiac a máme 200 eur. Kde sme, na akej úrovni cenovej? A tu treba spomenúť ešte jeden fakt, že znečistené oceány žiaľ kontaminujú ryby ťažkými kovmi a mikroplastami a v doplnkoch toto všetko musí byť očistené a musia spĺňať skutočne prísne normy. A berme ešte aj do úvahy čas potrebný na prípravu jedla z takýchto rýb a museli by sme si pripraviť povedzme každý druhý deň niečo. No je to náročné, ako ryby nie sú a nemôžete ich nechať len tak, akože teraz dobre nabúchate si to na mesiac v tom razie, ako teraz čo. No a ešte sme hovorili o tej kvalite. Firma Zinzino vlastní svoje výrobné závody, to znamená, že si nedáva vyrábať svoje výrobky niekde inde. Ale bol to taký celkom paradox, že ten kolega z Litvy nám povedal, že naša firma, respektíve náš výrobný závod, vyrába ešte pre niekoľko ďalších spoločností tieto omega-3 doplnky.
A dokonca som sa dozvedel, že aj pre nášho najväčšieho konkurenta na slovenskom trhu, ja nemusím samozrejme spomínať, ale teda už odteraz som taký trošku kľudnejší, keď mi povie niekto, že berie práve tieto výrobky, pretože aby boli konkurencie schopné, tak museli si zadať trošku nižšie parametre tých olejov, aby to mali aspoň porovnateľné s tými našimi cenami, keďže my vlastníme ten výrobný závod. Takže parametricky sú tie ich oleje o čosi nižšie oproti našim. Hej, čiže už aj keď tu naporovnáme a že máme rovnakú cenu, tak tá kvalita u nás je o čosi vyššia, pretože my si vyrábame vlastne a oni si dávajú vyrábať ku nám. Ale aj to, čo si dajú vyrábať ku nám, kľudne môžete to požívať, bude to trvať trošku dlhšie, kým nadobudnete tú hladinu, ale kľudne v pohode. Firma Zinzino je totižto na Nasdaqu, na akciovom trhu a tým, že sa aj zväčšuje objem predaja a tieto výsledky sa vlastne dostávajú vonku, lebo každého štvrťroka sa musí robiť správa, ktorá v podstate ide a s týmto proste musí, tak vlastne je rastú ceny akcií. Takže vďaka tomu, že konkurencia u nás fíči, tak nám rastú ceny akcií. Takže ja som odtedy tak trošku kľudnejší, že kľudne, kto používa aj konkurenčné produkty určitých firiem, tak vôbec mi to nevadí. No, ale na záver, čo je dôležité, treba porovnávať porovnateľné, pozrieť si parametre a mať vedomosť o tom, prečo je účinok niektorých tak malý a ten náš taký veľký. A pre tých, ktorí ako si stále neveria, tak to už vieme preukázať tým našim krvným testom. Pred používaním a po 4 mesiacoch užívania. Kedy sa bežný človek dokáže dostať naozaj do správnych čísel, alebo teda veľmi sa mu priblížiť. Takže žiadny len pocit, ale objektívne preukázanie. A toto robí málo kto. Aj tá naša konkurencia to robí, len tiež sme zistili, keď sme porovnávali tie testy, že vyhodnocujú menej hodnôt, nedokážu až toľko, koľko naše. Zase, aby boli konkurencieschopní, lebo my proste máme ten test trošku ináč urobený. Takže aj v tomto si treba vedieť povedať. A keď sme zobrali aj ďalšie konkurenčné testy, tak nedosahovali buď také parametre, alebo nevedeli teda preukázať to, čo my vieme preukázať my a nevedeli to pospájať, potom interpretovať. Takže ešte jedna vec, že tieto testy sa na Slovensku ani v Čechách robiť nedajú. Sú na to len 4 laboratóriá v Európe, ktoré to vedia robiť verejne. Hej? Čiže jeden je v Nemecku, jeden vo Švajčiarsku, jeden v Anglicku. My spolupracujeme s laboratóriom Vitas v Norsku, je to úplne nezávislé laboratórium, takže my sme u neho ako zákazník. My sme si dali, aby nám to zavali do našich krabičiek, balance test, a vlastne my si to už distribuujeme po našich kanáloch. Takže oni to len pripravili, je to test certifikovaný na domáce použitie, takže sa to dá použiť. Ja som už pracoval aj také video s kolegynkami, také inštruktážne, že ako sa taký test dá urobiť. Je to podobne, ako si pýchajú diabetici, keď potrebujú zistiť glykemický index. Takže poďme. Český štátny zdravotný ústav má tiež tento gaschromatograf, alebo teda plynový chromatograf, lebo tá metóda sa volá plynová chromatografia alebo gaschromatografia. Lenže on nedokáže toto urobiť verejne, pretože aby sa mu to oplatilo, tak by potreboval urobiť nejakých 50 000 testov, tuším, mesačne spomínali, a to zatiaľ asi nikto tu v Československu im takéto počty nedodá. Takže oni si to robia len v rámci svojich intervenčných štúdií, na tento účel to majú a proste vedia to urobiť. No a tí, ktorí teda nielen o testo, aj vyhodnotení, zaujíma aj to, ako to celé vlastne funguje, tak odporúčam, môžete sa dozvedieť viac v mojej prednáške o príčinách vzniku chorôb a možnosti riešení.